Vážené súdružky a súdruhovia, milí občania, z poverenia a menom predsedníctva Ústredného výboru Komunistickej strany Československa i menom svojím a dovolte tiež menom prezidenta Československej socialistickej republiky, aby som vás, odbojárov, občanov Terezína i vás všetkých účastníkov mierovej manifestácie i hnutí čo najsrdečnejšie pozdravil. Stretávame sa dnes na týchto pietných miestach, ktoré našim národom pripomínajú najväčšiu ich novodobú dejinnú skúšku. Zamýšľame sa, čo je z nej a z odkazu obetí i dnes pre nás záväzné. Naše každoročné spomienky nad hrobmi mŕtvych, padlých i zavraždených v celej našej vlasti nie sú len pietou. Súčasne sú aj oslavou víťazstva života, ľudskosti, socializmu a pokroku. Sú pripomienkou toho, na čo nikdy nesmieme zabudnúť. Na obete, položené v mene nového, mierového usporiadania vzťahov medzi štátmi, v mene ideálov nového, socialistického usporiadania vzťahov medzi ľuďmi, ktoré zabezpečia pracujúcemu človeku spravodlivé sociálne i politické miesto v jeho vlastnej krajine.